FMEA, Failure Mode and Effect Analysis. Analýza príčin problémov a ich následkov. Táto metóda je tímovou analýzou možností vzniku porúch a chýb pri posudzovanom výrobku alebo procese. Predstavuje systémový prístup k prevencii nekvality. Použitím tejto metódy možno zabrániť, prípadne zmierniť riziká, ktoré vznikajú napríklad pri vývoji, príprave alebo výrobe výrobku, vývoji procesu, budovaní systému riadenia a podobne. Postup je veľmi jednoduchý. V prvom kroku si vypíšete všetky rizika a chyby, ktoré v sledovanom procese môžu z uhla pohľadu zákazníka, ale aj z uhla pohľadu kolegov nastať. Ako podklad vám môžu poslúžiť zmapované procesy pomocou VSM, Value Stream Mappingu, ktoré máte rozložené na procesné kroky, ku ktorým ľahšie identifikujete potenciálne riziká. Keď ich máte vymenované napríklad vo všemohúcom Exceli, následuje hodnotenie závažnosti, frekvencie a detekovateľnosti problému na stupnici od 1 do 10. Čiže každému potenciálnemu riziku, chybe či problému vyjadrite číselne najprv, aké závažné sú, teda aké vážne následky môžu mať, kde 1 znamená nízke a 10 veľmi závažné. Logicky, ak nejaká chyba v procesnom kroku predstavuje ohrozenie života, tak závažnosť bude 10. Ďalej hodnotíte výskyt, kde 1 znamená ojedinelý výskyt a 10, že daný problém sa vyskytuje často. No a do tretice hodnotíte, ako náročné bude odhaliť výskyt daného problému alebo aké máte možnosti a nástroje na jeho odhalenie. Kde 1 znamená, že máte perfektný systém na odhalenie tohto problému a podarí sa vám odhaliť každý výskyt a 10 znamená, že neexistuje alebo nemáte spôsob, ako včas problém odhaliť, teda náročnosť odhalenia je vysoká. No a na záver tieto 3 čísla navzájom prenásobíte a vyjde vám tzv. Risk Priority Number alebo RPN. Čím vyššie číslo problém bude mať, tým väčšie riziko predstavuje pre proces a zaslúži si prednosť pri hľadaní opatrení, ako ho eliminovať. Problémom s najväčším rizikom by ste mali vždy stanoviť akčné kroky so zodpovednou osobou za implementáciu opatrení proti ich výskytu.